Dneska to bude videjko. Dneska to bude videjko. Prečo tu dávaš ventilátor? Chcem vás pozvať na akciu. Dobre, takže chcem vás pozvať na akciu. Takže táto akcia sa bude konať v Prešove, v Bratislave. Konkrétne je to dátum 19.8., kde ja tam práve budem. Bude to naozaj veľká pecka, určite dojde Getrix, Gamo, Rage, Miško, je ešte Clarissa a tak ďalej. Oveľa viac youtuberov. Máte sa na čo tešiť. Akože keď na túto akciu nedojdete, tak zmeškáte dosť videa, čo vidíte z tejto akcii. A ja budem tam natáčať videjko, nejaké také menšie. Budem sa pokúšať, aby vás veľmi bavilo. Bude o dosť lepšie. Ja sa veľmi teším na túto akciu, ktorá bude. Dobre. Dojdete, môžete si pripraviť pre nejakého youtubera nejaký ten darček, kresbičku, nejaké sladké kostičky, aby sme boli tučnejší. Donesky kamarátov, aby bola sranda a zdieľajte hlavne toto videjko. Môžete mi doniesť aj mak? Nie, to nemusíte. A ja sa už naozaj ľúčim. Čaute! Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.